day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out to the dawn. Ahojte, poďte sa so mnou pozrieť, ako vyzerá môj deň. Tak, takže celodenný vlogisek. OK, takže práve teraz som dovenčila psa. Asi mi odmrzol nos. Je -7 vonku. Oh my gosh. Takže ešte také rýchle get ready with me. A ak budete počuť nejaké zvuky v pozadí, tak to môj psíček Papa. Let's go. No, takže otvoríme si môj čarovný šuflík. Takže už tu mám pripravené všetky veci a poďte sa so mnou teda get ready with me. Let's go. Zoberieme si akúkoľvek húbku a tento Catrice korektor. Ideme na druhé oko. Za niekoľko minút mi ide autobus. Takže by som si akože mohla pohnúť. OK, takže mám to už proste rozblondené. Teraz ideme na gel na obočie. Používam tento od Essence. Tento Grow and Freeze, I don't know. Proste ideme si ho použiť. Ďalší slide. Dole. A toto je teda ten môj final look. OK, ako ďalšie tu mám túto špirálu, taktiež od Essence. Skoro všetko mám od Essence. Big Lashes. A posledný môj krok, ktorý urobíme, si to dáme týmto Plumping Setting Mistom od Troublemaker. No sa mi to zasekáva. Sa mi to zaseklo, nejde to stlačiť, už to išlo, ale kávoda, ideš sa to stlačiť, OK. A posledný môj krok, ale to už je mimo mojej make-up rutiny. OK, a teda ten posledný môj ne-make-up rutín, že proste čo si robím furt. A je to mimo mojej make-up rutiny. Je tento Body Assault, ale proste je to ten kondicionér, takže si to nasprejujem na moje vlásky. OK guys, takže ešte sa idem pripraviť do školy, lebo, I don't know, proste musím sa pripraviť do školy. Dneska máme dosť nudné hodiny, takže vlastne na nich nič nebudem robiť. A preto si berem so sebou takúto hrst papierov, aby som si proste mohla kresliť, lebo to vždycky zachráni, že jo. Mám to teda v takomto proste, neviem, jak to mám povedať. Toto sú moje poznámky z biológie. A teraz si vlastne musím naučiť. OK, takže už som naučená. Prešlo neviem koľko, asi 15 minút. Je to easy, lebo tam bola vlastne iba jedna poučka. Zoberiem si určite so sebou tašku. A ostatné veci, mikrofón si dávam dole, pretože už ho nebudem potrebovať. A už mi stačí si dať iba môj leskíček a... OK, takže už ste bez mikrofónu. OK guys, takže už som si dala mikinu a už ideme. Guys, takže už som vonku, idem na autobus, mrznem a je tu jeden problém, ja som si zabudla sluchatka. Ale sluchatka mám v škole, jedný, takže vlastne môžem, keď pojem po ceste domov, si môžem počúvať hudbu. Poďte mi do skrinky, mám tu tie sluchatka. Čaute! OK, takže už som doma a idem pozerať Stranger Things.
Nemohla som vám natočiť zábery toho Stranger Things, lebo som sa bála, že mi to TikTok proste zablokuje. Ideme na sushi, guys. Ideme na sushi. Nedela ráno, rozbitá, no divný pocit v bruchu mám. Telefón bliká, insta, fotky, sakra, zas sú tam. Krutý víkend za mnou prítmie, zariaď prosím kvôli nám. Chcem to dospať, v noci žijem, cez deň zaspať. Ahojte, takže už sme prišli zo sushi a ideme sa odličiť, lebo vyzerá to nejako takto. Ak budete počuť nejaké zvuky v pozadí, tak sa ospravedlňujem. OK, takže poďte sa so mnou odličiť teda. Takže ako prvé si musím dať na ruky toto. Ako ďalšie používam tieto balzamy, podľa toho, na aký mám chuť, ešte aj takýto mám. Potom používam tento kondicionér, ten už ste videli v tomto videu, ten bol teda už aj ráno. Potom používam túto čistiacu pénu od Balea. A to je všetko vlastne, čo používam. Takže poďte so mnou sa odličiť. Takže ako prvé si dáme túto masku, aby nám to nezatieklo až úplne do vlasov, celá tá voda aj všetko. Teraz si zoberieme túto čistiacu penu, otvoríme ju ako nečakane a dáme si to. Takže 1, 2, to už máme tretiu a túto štvrtú. Takže takto rozpeníme. Takže ako pozrite sa, ako som odličená, je to úplne jednoduché. To kondicionér. Proste dáme si, vlasy si roztočíme. A proste nastrikáme si to na vlasy. OK, takže už si stačí dať iba balzamek. Dneska mám chuť na tento žltý. A ešte použijem Nivea krém na toto vlastne suché. Väčšinou tam teda používam sudokrém, ale teraz nám došiel, takže použijem vlastne Niveu. OK. Idem hrať Roblox a idem vám ukázať, čo som vyrobila. Takže túto krabičku budem ešte malovať a to je vlastne krabička zo sushi. Takže toto je to originálne sushi, akože to normálne. A toto je to lososové. No a z tohoto sushi sa to dá dať aj dole vlastne toto. Ak vám to nechutí, tak to môžete dať dole. Takže to som iba také, že vyrobila takúto krabičku na sushi. Tam bude aj nudle, myslím, že tam chcem urobiť, takže akoby to je ešte v procese. OK guys, takže už som sa zbalila do školy. A teraz si môžem zahrať Roblox. A dám si k tomu toto jablko, čo sme dostali na obede. Idem si ešte to jablko umyť a pripraviť si tablet. A asi vás určite zaujíma, čo budem hrať. A bude to Dress to Impress, pretože je to teraz jedna z mojich najobľúbenejších hry. Takže tak. Napíšte mi určite do komentárov, aká je vaša najobľúbenejšia hra na Robloxe. Losovanie alebo proste vojtovanie. That's me! To som ja. Na akom mieste som skončila? Není som v top 3. 7. Si robíš srandu. Dosť sa nudím, takže asi si pojem zahrať niečo inakšie. A akože neviem čo. Paper.io.
Takže ahojte, už som si vlastne umyla zuby a vyčistila tvár a ideme spinkať, takže to by bolo všetko z dnešného videa a bye!